tomto videu sa dozvieš, za akých okolností máš nárok na odškodné za meškanie letu alebo zrušený let. V prvom rade je dôležité samotné meškanie. Pokiaľ meškalo lietadlo viac ako 3 hodiny, máš nárok na odškodné. Dôležité však je, kedy a ako máš toto meškanie rátať. To znamená, že keď prídeš na letisko, nerátaj si čas. Keď má lietadlo odlietať, môžeš to úplne ignorovať, to nie je dôležité. Dôležité je práve to, kedy to lietadlo priletí versus kedy malo priletieť. To znamená, že sústreď sa na to, respektíve plus minus si ustriehni čas, kedy si priletel a porovnaj si ho s tým, že kedy si priletieť mal. Pokiaľ je tento rozdiel väčší ako 3 hodiny, je to prvý parameter, kedy spĺňaš nejaký základný nárok na to, aby si nárok na odškodné mal. Ten nárok samotný je v rozsahu od 250 eur až po 600 eur na jedného cestujúceho. To znamená, že keď letíte 2 alebo 4, tak si to vynásobíš počtom cestujúcich. A odvíja sa od vzdialenosti. Tie vzdialenosti majú 3 levely, to znamená, že do 1500 km, od 1500 km do 3500 km a nad 3500 km. A podľa toho vieš, že pokiaľ je to do 1500, je to 250 eur, pokiaľ je to 1500 do 3500 km, je to 400 eur a pokiaľ je to nad 3500 km, je to 600 eur na jedného cestujúceho, ale len v prípade, a na toto si daj pozor, pokiaľ je to meškanie dlhšie ako 4 hodiny. Pokiaľ je v rozmedzi od 3 do 4 hodín, tak je tá suma znížená na polovicu. To znamená, že i napriek tomu, že si letel vzdialenosť nad 3500 km, tak si môžeš nárokovať na jedného cestujúceho 300 eur. Čo sa týka týchto samotných nárokov, respektíve týchto cenových rozmedzí, nie je tam nič také ako že máš nárok od 50 do 250 alebo že ťa môže nejaká letecká spoločnosť ukecávať, že OK, tu máš síce na 400 eur nárok, ale my ti dáme 100. Tieto sumy sú jasne definované v európskej legislatíve, a sú jasne dané. To znamená, že 250 eur, 400, 600, v prípade kratšieho meškania medzi 3 a 4 hodiny na 3500 km je to 300 eur. Toto je niečo, čo si môžeš nárokovať u leteckej spoločnosti v prípade meškania letu. V prípade zrušenia letu sú tieto sumy rovnaké, rovnako sa odvíjajú od samotnej vzdialenosti, ale dôležité je to, kedy ťa letecká spoločnosť informovala o takomto zrušení. To znamená, že pokiaľ si sa to dozvedel na letisku, treba si pozrieť v prvom rade všetky maily, či náhodou niekde v spamäti neleží nejaký mailík, kde práve táto informácia bola komunikovaná leteckou spoločnosťou a kde ťa informovala o tom, že nárok na odškodné ti asi nebude vznikať, lebo je to 30 dní vopred. Taká tá hranica, kedy tá informovanosť spadá už do rátania nároku, je 14 dní. To znamená, že pokiaľ ťa informovala letecká spoločnosť menej ako 14 dní,